Sprievodca pre vizualizáciu videa pre začiatočníkov. Vizualizácia sa opiera o koncept zákona príťažlivosti. Zákon príťažlivosti hovorí, že čokoľvek, na čo sa naša myseľ zameriava, je to, čo s najväčšou pravdepodobnosťou prilákame do našich vlastných životov. Základným princípom je, že veci, o ktorých si myslíme, že nakoniec začnú formovať našu realitu, takže ak sme fixovaní na negatív, priťahujeme viac negatív, ale ak sa zameriame na život, ktorý chceme najviac prežiť, priťahujeme to práve seba, a to je vždy to najproduktívnejšie, čo môžeme urobiť. V tomto videonávode sa dozviete, ako a prečo môže vizualizácia zmeniť naše ciele na našu realitu, preberané témy, čo je to vizualizácia a ako môže prospieť nášmu životu, ako funguje vizualizácia, príklady efektívnej vizualizácie v celej histórii, príprava na efektívnu vizualizáciu, technika vizitky, využívanie potvrdení na dosiahnutie výsledkov vizualizácie, zapisovanie efektívnych cieľov vizualizácia, získanie výsledkov, ktoré chcete najviac, vloženie sa do obrázkov života, ktorý chcete.